Ahoj všetci. Je tu ďalšia časť našich videoblogov. Tentokrát zase bez Láďu, tak Žilina zdraví Znojmo. Poďme si ukázať, čo si dnes predstavíme. Na test sme od Melody Shop dostali Chord Cross, čo je malý music workstation, veľmi zaujímavý. V nasledujúcich minútach uvidíme, ako vyzerá, ako znie a niečo viac si potom budete môcť prečítať na našich stránkach midimusic.cz a midi.sk. Poďme na to. Tak poďme si to zhrnúť do pár viet. Chord Cross. Aj napriek tomu, že je malý, tak má čo povedať. Je širokožánrový a viem si ho predstaviť aj ako hlavný nástroj v štúdiu. Ak nemáme dostatok financií na jeho veľkého brata Chord Kronos, tak je to dobrá voľba. Dobrá voľba. Mňa osobne najviac potešilo duálne napájanie, čiže na cesty ideálne. A vynikajúca vychytávka je tá rukaveď. Pak si ju užívam. Zvuk je slušný, mohutný, so širokou škálou. A ako som vravel v úvode, viac si o tom môžete prečítať na našich stránkach midimusic.cz a midi.sk. Ďakujeme Melody Shop.sk za zapožičanie a niekedy zase ahoj.